Takže som tu. Oficiálne som vyrazil do tohto krásneho počasia. Za mnou full pmes. Koľko je? 5 hodín? 5:50. Prvý kopec. Toto je moje kombo setup na prvé 3-4 hodiny v daždi. Ale však dá sa. Ešte, že máme také krásne počasie. A pred nami je 240 km. Tak a sme tu na mojom prvom spote. Takže povieme si pár slov, vypadnem jak degeš. A okrem toho nachádzam sa na tomto spote, kde som bol aj, ktorý vlastne by ste už mali poznať. V zime som vám ukazoval, že tým smerom hore som išiel na Glines a týmto smerom, že sa dostaneme na Brenner. Brenner je vlastne hraničný prechod medzi Rakúskom a Talianskom. No a ja som vyrazil asi pred takou polhodinkou. Za mnou v pozadí, jak je tá inverzia, tam je Innsbruck. A okrem toho, že máme krásne počasie, predo mnou je približne 240 km ešte. 5 km mám spravených, 7,3. A nastúpaných už mám 250. Najbližšie 3 hodinky bude takéto počasie, daždivé. Som na to oblečený. Mám aj nepremokavé nohavice. Na tretroch mám návleky. Toto je môj bike. Vybavený. Nepremokavými taškami. A počítam, že približne tak 2 hodinky po prekročení hraníc, alebo približne hodinka, by sa malo počasie ustaliť, malo by byť oblačno, takže aj to je vlastne to, prečo som vyrazil. A keď som stával o 4:00, tak som ešte tak váhal, že to počasie, no, ale normálne, ak som vyrazil, tak som mal úsmev na tvári, vôbec tomu nechápem, ale proste je to tak. Nabilo ma to energiou, že proste dá sa aj v takomto počasí bicyklovať. Horšie je, keď človek premokne a nemá čo iné. No, ja som pripravený, takže ja by som mal byť v pohode. Ale teda je dlhá cesta predo mnou, takže uvidíme celkovo, aká je kondícia, čo na to nohy. Približne vlastne predvčerom som túto trasu išiel smerom na Brenner. A tu ma zastihla presne v tomto úseku búrka. Hromy, blesky z každej strany. No ale dal som to. Do nitky mokrý. Nebol som takto oblečený, samozrejme. A nič, pomaličky by sme mali ísť. A teším sa na dnešný deň. Príchod asi až večer, pravdepodobne, keďže pred nami asi tak 13-14 hodín na bicykli. No dobre, poďme. Tak toto tu predvčerom ešte nebolo. Pravdepodobne to spôsobila tá búrka. Čo dneska? Sobota, 1. jún mimochodom. A pozrite sa na to.
Dobre, jedno také dlhé stúpanie za nami, alebo za mnou teda. A tu na pozadí vidieť, jak v noci nasnežilo. Dole v dedine tak 5 stupňov, hore snežilo. A ja sa teraz spustím dole, kde sa nachádza dedina Matraj, Ambrena. A odtiaľ pôjdem vlastne stále v tej doline dole pomaličkým ťahným stúpaním na Brenner, na ten prechod hraničný s Talianskom. No, počasie je také, všelijaké, stále prší. No a... Dobre, super, ideme ďalej. Prejdem si paso, dostane sa hore a potom by to malo ísť trošku už nižšie dole. Takže také posledné väčšie stúpanie. Tam si trošku oddychnem a aj by som si dal nejaké pečivečko. No, uvidím, čo tam je. No dobre, pekne vítajte na Brenneri. Prešli sme Brenner Pass. Ja som sa tam moc nezastavoval, nie je tam čo videniu teraz momentálne, pretože prší. Som tu na takom bočnom mieste, kde neprší vlastne, som pod prístrežkom. Idem si dať, ide sa nájsť, tak akože tyčinky a tak, cereálne. No a pokračujem ďalej tou cyklotrasou. Kosa, pozri, aké mám vymočené ruky. 5 stupňov, tuto už môže byť aj menej, ale celý čas približne 5 stupňov. A čo by som ešte povedal? Ide sa mi v pohode, len tá kosa, no. A to, že som mokrý. Ale teraz už pôjdem na cyklotrase zase. Tam, čo bola tá posledná dedina, tak to som išiel čisto len po ceste. Nebolo to nič príjemné, pretože tie autá, niektoré dávajú pozor, ale niektoré sú dosť natesno a neznášam to proste ešte v takomto počasí, keď je taká slabšia viditeľnosť, čo sa týka z pohľadu šoféra, tak tomu rozumiem, preto je vždy lepšie mať svetla, ja mám, a aj predné. No a paráda, no. No paráda to není v takomto počasí, ale aj papulu mám takú zamrznutú. Ale dobre, už sa zohrajem. Teraz smerujem do Štercingu a je to také historické mestečko, pôjdeme priamo cez centrum. No a tam by som sa asi aj najedol. Nejaké pečivko, kavička, akože už také iné myslím než tyčinky. No dobre, vidíme sa tam. Tu idem po takejto cyklotrase popri diaľnici. Som za Štercingom a kokos, taký som mokrý. Som to trošku podcenil, toto počasie, našťastie už neprší, super, ale
jedna vec je, že mokrý som. Je tam také balenia, či balenium, či čo to bolo. Taký aquapark, tak som rozmýšľal, že tam sa poviem vyčvachtať na hodinku a hlavne kvôli tomu, že tam sú feny, že by som si vyfenoval veci. No ale tam je veľa ľudí, keďže je sobota, takže tam nebudem trapošiť. Bicykel by som nemal kam dať, tak som sa rozhodol pokračovať ďalej. Medzi tým sa oteplilo, aspoň o trošku. Ešte mám suché tričko vzadu za sedanou a rozmýšľal som, že si to dám pod túto červenú vetrovku a že by som sa mal nejak zahriať, neviem. Uvidím. Musel som sa prezliecť, bola mi zima. Ešte našťastie, že som si zobral toto tričko so sebou. Našiel som tu takéto parádne miestečko. Niekto tu aj spal, pretože je tam aj uhlie ešte, čo bola vlastne pahreba. A hen pozadí je vodopád krásny. Ja sa idem teraz nájsť, trošku si nechám prefúkať, aby to trochu prefúkalo tie veci. Dres, bunda, ďalšia bunda a tu schovám potom. No a pôjdem len v tomto a v tejto bunde. Som sa tak zamyslel nad tými cyklotrasami a som rozmýšľal, 100-čka je tam. 100-čku máme za sebou a ešte 146 km. Pred malou chvíľkou som sa najedol, že pokračujem ďalej. Chcel som sa až po Ozane nájsť, ale tam po ceste len pri cyklotrase bol imbis a tak som sa rozhodol sa tam nájsť. Lebo už sú 2 hodiny a asi mám časový skos. A ne, nemám časový skos, ale stíham to tak o 9, aby som tam bol, no. Chcel by som ešte trošku po svetle vybalovať stan. Že by som si našiel dobré miesto a tak. Takže idem ďalej. Samozrejme ešte budú nejaké také tie pauzičky. Zase sa budem musieť nájsť, občerstviť. Vodu musím nájsť, lebo už nemám vodu. Do obchodu sa mi nechce ísť. Aby som, nemám zámok, takže nebudem dávať bike niekomu postražiť. Takže prípada do úvahy len benzínka, alebo zase nejaký imbis po ceste. Ale ináč je tu toho dosť. Môžem pochváliť, že jak sú tie cyklotrasy, tak tie imbisy, však šikovní podnikatelia vychytali lokalitu, uvedomili si, že veľa bikerov, a tak aj tam aj napísané bike stop. Našiel som zdroj pitnej vody. No dobré, až na tie červíky. Priatelia, vítajte v Bolzáne. Je 130 km. Ja už som spoznal odbočku vlastne z jazd z diaľnice. Takže pár metrov a sme v Bolzáne. Bolzen. No a mestom len prefrčím a potom pôjdem sa ponáhľať do Riva del Garda, alebo rovere to potom bude značené asi.
bude za 3 minúty 5, 167 km na tachometri a vrútim sa na Riva del Garda, ešte takých 80 km, ale keď som sa prezliekol, tak pozrite sa tam. Tam sa začali, tam nebolo tak pekne, tak tam sa tvoria teraz mraky a má tam byť búrka. Presne v takomto čase. Takže je možné dosť, že ma ešte zastihne búrka, že ešte raz mokne. Takže tak. Nič iné mi nezostáva, len pokračovať a dúfať, že tej vody na dnes bolo dosť. A keď ne, tak je to len voda. Veľa vodopádov tu je ináč. Tak to poďte, popri ceste. Nie popri ceste, ale tak z cesty vidieť. Nádherné vodopády. Cítim sa jak v Kalifornii alebo kde. Tak ďalšie mestečko Trento. 6 hodín 14 minút. A už nás chytil aj trošku dažď. Idem nájsť niečo, kde by som sa mohol nájsť. A na chvíľku pauza. Opúšťam Trentino, zase som sa najedol a chcem len povedať, že som momentálne cez 200 km spravil a to je zároveň aj môj rekord, vlastne 200 km v dĺžke mojej maximálnych kilometrov, ktoré som najazdil za jeden deň. Bolo tuším 112 alebo tak nejako a teraz 200 km mám zatiaľ. Dobre, ne? Mestečko Rovereto. Krovar Trnavky.
Tak dnes už je ďalší deň. Nakoniec som to zvládol, 243 km do kempu. Spal som v Arcodie Lido a je to tam za tým kopcom, kde sú tie domy. Tam je dedinka Torbole a presne tam do toho kempu som mal 243 km. Ja už som večer nenatáčal, prišiel som 21:15 a musel som si ešte rýchlo rozložiť stan, nakúpiť si a kým som išiel spať, bolo niečo 11:30. No a dnes už ja sa budem vrácať v ďalšom videu, vlastne, ktoré som natočil dnes. Uvidíte promenádu, alebo respektíve tú cyklotrasu popri promenáde smerom od Torbole sem do Riva del Garda. Je to krásna promenáda. Záznam bude z celej trasy, trošku dlhší, cez 20 minút, takže ak máte čas, môžete si pozrieť. Je tu naozaj krásne. Chodíme sem veľmi rádi, niekoľkokrát do roka. No a to je asi na dnes všetko. Ja sa s vami lúčim. Ďakujem veľmi pekne za zhliadnutia a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute.